tento výhľad chcem natočiť celý 360. Úplne fantasticky nádherný. To je tá väža, Stebnická Magura sa volá. A tak toto je pohľad už do Poľska. Toto bude západný pohľad na západ. Krásne si vidno celé Vysoké Tatry. No trošku blížim. Toto sú Vysoké Tatry. Pohľadu z Bardejova. To je vzdušných, takto možno nejakých 80 km. To krásne vidne. A tuto je pohľad, toto je zase južný pohľad a to je na Bardejov, neviem, či tam vidno tie činžiaky, počkaj. Takto je Bardejov, tam sú činžiaky. Neviem, či tam dobre vidno, ale malé mestečko. Salinko, nie si hladný? Nie si hladný, Krky, nechceš? Čo sa bojíš? Bojíš sa?